Povedz ešte prosím ťa ľuďom, lebo vidím, ak dobre vidím, ten zimný dezent, Continental, kvalitná pneumatika. Prečo keď je leto, nemáš letné, ale sa nahodil zimné? Ja nevím, povedz to ty. Lebo zimné sú dolacné, super, je tam! Čipujem o 106 jak totálny primitív. Nové turbo na Mars, kokodrovno odlecím. Priatelia, vítam vás v ďalšej tretia epizóda Perujkáru. Sme tu znova s týmto presilákom Audi A8 Long je tam. Takže nezabudni, odber dole, zvonček, nastav si zvonček, nech vidíš, lebo pri o chvíľu saky do tohto požadu. Takže odber na môj YouTube kanál Perujkáru, už čoskoro ďalšie diely. No a dneska sa tu nachádzame s majiteľom tejto presily. Povedz mi k tomu viac, lebo ty si majiteľ a ty o tomto aute vieš asi najlepšie, čo to je za sílu. Jasné. Konkrétne teraz sa nachádzame pri aute Audi A8 D4. Je to vlastne štvrtá generácia A8, ktorá sa vyrábala od roku 2010 do 2017. Konkrétne toto je model pred faceliftu, rok 2013. A môžem povedať, že sa jedná o fakt skoro maximálnu výbavu, ktorá zaručuje maximálny komfort. Nemá to chladničku, pozor na to. Nemá chladničku, to áno, ani head-up display nemá, ale za to, keď si ukážeme, čo všetko je v interiéri a všetky tie technológie, tak... Je to lepšie ako Superb nový, keby si máš kúpiť a rozhodnúť sa v dnešnej situácii. Nový Superb alebo Audi A8L? Rozhodne A8, aj keď auto má 10 rokov, stále sa jedná o vlajkovú loď, ktorá poskytne komfort, sílu a technológie, o ktorej môže Superb snívať. No a čo ten servis? Toto si zabudol ľuďom ale povedať, lebo každý rieši také auto, keď si kúpiš vlajkovú loď, to stalo niekedy 130 000 eur. Vieš, koľko minieš na servis? To si nevieš ani predstaviť, koľko peňazí až do servisu. Čo sa týka servisu, tak áno, síce cena auta klesne o strašne veľa percent. Zhruba koľko? 80 až 90 po tých rokoch? 80-90% za 10 rokov, čo je úplne že úlet. Ale cena servisných nákladov, náhradných dielov je stále rovnaká. Takže servisujete to za ceny, ako keď bolo to auto nové. To je taká menšia nevýhoda. Ale komu to nevadí, nech ide do toho. Proste ja hovorím tak, kto je silný a cíti sa, nech ide, lebo to je vlajková loď, chápeš, tomu to je lietadlo, to je chodiace lietadlo Airbus 380. Ľudia majú stres z tých starých luxusných aut. Víš, to je veľký servis na toto. Ja to neuservisujem, tak si to nekupuj, keď to Na čo si také auto kupuješ, keď to nevíš uservisovať? Čo ty na to hovoríš? Ľudia majú normálne panický zachvaty chytajú. To je drahý servis, toto si nevíš ani predstaviť. Rozhodne pred kúpou akéhokoľvek luxusného auta si treba zvážiť, či ste ochotní a hlavne schopní to auto servisovať, pretože servisné náklady sú naozaj vysoké v porovnaní s tými obyčajnými autami. Ale musím povedať, že to, čo vám to auto ponúkne, stojí za tie peniaze. Veď sa presvedčíte sami. Vedel by ste teda ľuďom ukázať motor, čo sa skrýva v srdci, ak sa hovorí tohto auta? Pretože srdce auta je motor, alebo jak to je? Vedel by si ľuďom ukázať, akú presilu nájdu pod kapotou? A trošku im o tom povedať viac? Jednoznačne áno, ideme otvoriť tú presilu. No poď na to. Táto motorizácia z Nemecka. V6, jak sa hovorí. Je to 6-valec. Najspolahlivejší motor podľa teba? Lebo čítal som, že ľudia majú na to rôzny názor. Niektorí, že je kazivý, niektorí vydržali s tým motorom aj 500 000 kilometrov. Čo si myslíš o tom ty? Všetko to záleží hlavne od toho, jak sa k tomu predošlý majiteľ choval, ale keď je to auto pravidelne servisované a človek sa o to stará, ako bolo v tomto prípade, tak nie sa čoho bať. Koľký si ty majiteľ tohto vozidla? Tretí majiteľ. Tretí. Tí prví dvaja sa o to presilno starali, či šetrili na tom servise? Prvý majiteľ bol Nemec a mal to auto rok. Takže si túto presilu kúpil ako čistonovú na rok používania so šoférom. Koľko bola podľa teba ceníková cena v tej dobe, keď to kupoval? Taký... Máš nejaký odhad, alebo vieš presnú cenu? Máš faktúru k tomu? Faktúru za čistonové nemám, ale odhadujem, že takých 150 to mohlo byť určite. Hej. Napíšte autičkári dolu do komentárov, či má chalanisko pravdu, 150 prehnal to, alebo bolo to 120, ja nevím. Vy to viete, veď autičkári, vy to musíte vedieť, koľko to stálo. Čo sa týka tejto 6-valcovej presily, tohto turbodízlu, kódové označenie, aký je výkon v kilowattoch, vieš to všetko povedať ľuďom? Je to štandardná V6 TDI od Volkswagen Groupu, ktorá sa dávala do fakt, že fúry aut, od A8, A6, aj A4 ho majú, až po Tuaregy, aj do Porsche Cayenne, takže záber týchto motorov je fakt veľký. S tým, že jedná sa o jeden z najvychytanejších a najspolahlivejších motorov,
Konkrétne u A8 je to najslabší motor v ponuke s výkonom na spotrebu, jak sa hovorí? Do lacna. S výkonom štandardným 184 kW. Ty máš ale aj čipík, tak to povedz ľuďom, jak to je, jaká sila sa ukrýva v tom čipe. Predošlý majiteľ tam dal trošku zvyšovať výkon, takže teraz je tam 220 kW. Takže máš to aj merané na stolici, ako hovorí autičkári? Lebo keď není meraný výkon na stolici, tak to nič. Ako sme už hovorili, jedná sa o predĺženú longovú verziu, tzv. Lang, jak sa hovorí v nemčine. A povedz, v čom sú tieto dvere iné oproti klasickej verzii Audi A8? Tak ako je rázvor kolies, sú aj dvere o niečo dlhšie. Je to niečo cez 15-20 cm, takže ten rázvor poskytuje potom väčší priestor pre zadných pasažierov. Konkrétne toto auto je vzadu v tej najplnšej výbave. Je to plnka? Je to plnka. Je to prestrelba? Je to prestrelba. Ale autičkári podľa mňa zase tam nájdu niečo, čo nám chýba. Tuto ešte stolík by mohol byť naľavo, pokiaľ dobre teda viem, že tam ten stolík sa robil, napravo ležanie, naľavo stolík, je to tak? Napravo ležanie je. Je? Je vo výbave zahrnuté. Stolík, ten tam nie je. Že ťa ešte preruším, má takéto auto vôbec zmysel pre ľudí, ktorí sa nenechávajú voziť vzadu, ale sú sami sebe, jak sa hovorí, šoféri, že nemajú toho šoféra, ale šoferujú to sami? Tento, jak sa hovorí, pojazdný Airbus na kolesách? Tak pokiaľ z toho auta nevyjdeš so šoférskou čapicou a s rukavicami, tak myslím si, že to je úplne v poriadku. Hej, že je tam sila, keď si sám sebe šofér? Že tam nemáš toho šoféra? Je tam? Napíšte ľudia vy do komentárov, konkrétne vy, čo rozumiete autám a ste autičkári, že či toto auto potrebuje šoféra, alebo si frajer, aj keď sa vozíš na tom sám. Napíšte, lebo vy to viete najlepšie. Ešte by som sa ťa chcel spýtať na tieto kľúče, to je nejaká príplatková výbava, tento obal kožený a hliníkový? To je štandardne, ktoré sa k tomu autu dodávajú. Povedz ešte o tomto druhom ovládači, prosím ťa. To je ovládač na nezávislé kúrenie, kde si jednoducho nastavíte buď na tomto kľúči alebo v menu, kedy a ako chcete mať auto vyhriaté, a keď už v tom čase prídete, tak autíčko si vás pekne privíta, zohriaté a vy si môžete užívať jazdu. Jako? Dobre, poďme. Takže sedíme v tomto presilnom povoze vo vlajkovej lodi od Audi. A chcel by som sa ťa spýtať, koľko tu máš nabehaných kilometrov, lebo viem, že toto ľudia riešia, že keď si kupuješ také auto, malo by to mať do 100 000, lebo potom ty opraví rozvody, príde výmena rozvodov a sa z toho zblázni, štiebneš to v hlave, kurva. Konkrétne tento kúsok má nabehaných 340 neuveriteľných 1000 km. Áno. Ale ako môžete vidieť na tom aute, to nie je absolútne poznať. Čo sa týka podvozku pri tých 340 000 km, necítiš tam takú nestabilitu, že je tam cítiť, že je to vyhrkané? Čo sa týka vzduchového podvozku, na prednej náprave už bol menený. Sú tam nové tlmiče. Boli originál či repasované? Repasované tam boli. Hej. To robil predošlý majiteľ, nie ja. Ja mám to auto takmer mesiac. Zatiaľ si čo menila? Do čoho si investoval za ten mesiac v tomto aute? Tradične po kúpe akéhokoľvek auta sa odporúča vymeniť motorový olej, prevodovkový olej. Takže... Ten, čo hovoria, že je doživotný prevodovkový? Tak udáva výrobca, že je doživotný? Napíšte dolu do komentárov, či je doživotný olej v prevodovke, tak to hovoria výrobci niektorí. To máte doživotný v tom automate. Je doživotný, je tam, sú tam. Jaká je tu prevodovka, vieš ľuďom povedať? Je tu 8 stupňový Tiptronic. Boli to kvalitné prevodovky, aj sú? Sú. Problém tých prevodoviek je taký, že sa dávali okrem štandardných takýchto modelov s 3-litrovým dízlom aj do RS-ových modelov, ktorí majú 4-litrové benzínové 8-válce s dvomi turbami a tam potom tie prevodovky zvykli klakať, pretože ľudia dávali tomu sílu, posielali tam sílu. Dávali tomu sílu a tá prevodovka, ten kruťak jednoducho na takú dlhú. Vieš, aký je tu kruťak? A keď je maximálny výkon, pri koľkých otáčkach? Maximálny výkon je pri niečo cez 3000 otáčok, ale koľko má newtonmetrov, to ti nepoviem presne. Čiže nie si až taký silný autičkár, že by si mal takto naštudované. Toto presne neviem, tento údaj. Čo sa týka audio sústavy, povedz ľuďom niečo o tejto presilnej Bang Olufsen súprave prémiovej. Je tu príplatková sústava Bang Olufsen 17 reproduktorov s priestorovým zvukom.
Vieš povedať ľuďom, aká bola tá príplatková cena tejto audio sústavy? Cca 5000 eur príplatok za takúto sústavu. A je to hodné podľa teba tých peňazí? Respektíve pre toho majiteľa, čo si myslíš, bol z toho nadšený, keď priplatil toľko za ten zvuk? Myslím si, že keď si prvý majiteľ kúpil toto auto za 150 000, tak nejaký príplatok za 5000 eur za repráky je tam zanedbateľná. Že sa nad tým zasmial. Áno. No, čo sa týka tohto stropu, kopec aut, to nemá v tomto semiše, ale má to len v takom, čo je to, platno, alebo taká umelá látka? Látka, tu je to... Brúsená Alcantara? Brúsená Alcantara, áno. Prečo si myslíš, že ľudia si dávajú do tých nových aut tú látku do lacna, pritom sú tie auta dosť drahé a ľudia tam majú látkové stropy? Látka sa ľahšie čistí než Alcantara. Ale nie je tam väčšia sila zase? Nie je tam väčšia sila, ale keď sa pozrieme aj na nové modely aut, aj u týchto prémiových, tak niektoré auto sú robené fakt do lacna, jak sa hovorí. Ale je to nové a máš to v záruke. Priatelia, záruka, kupuje si nové auto, ty sa nestaráš, ty prídeš, to vyservisujú. Dobre, povedz ľuďom, tuto je 5 modov, jak sa hovorí, jazdných, ktorý najviac využívaš ty a ktorý odporúčaš ľuďom využívať, keď si túto motorizáciu zakúpia v presile. Je to luxusná limuzína, takže najviac jazdím v komforte. Komfortný režim nastaví vzduchové tlmiče tak, aby bola jazda čo najpríjemnejšia. To isté sa spraví s riadením. Stuhne to? Jak špic? Stuhne to? Stuhne to, až keď zvolíme režim Dynamic, ktorý je vlastne športový režim, len Audi to volá Dynamic. Automatický režim vyberá podľa vašej jazdy. Jak ste silní, má to na voli. Efficiency je niečo ako EcoMod. Do lacna? Do lacna, keď chcete ísť na spotrebu. Tam nás obehol silák. Aha. No. A potom individuál, tam si nastavíte parametre presne podľa vašej chuti a môžete si... Potreba, není to 5 litrov ani 6, jak Superb, ale tabulkovo sa udáva koľko kombinovaná? Tabulkovo kombinovaná sa udáva 7 až 8 litrov. Táto spotreba je dosiahnuteľná. Priemer mám nejakých... Keď plachtíš? Priemer mám nejakých 8. Na tempomate... Čo tých 12 tam? Jazdili sme prevažne mesto a v meste sa tá spotreba vyšplhá aj na nejakých 12-13 litrov. To je dosť na 3 liter, čo je ti to si dosť, vždycky zaručí. Je to dosť, ale auto je tiež ťažké, mohutné, takže tá váha robí tiež svoje. Ale priemer nejakých tých 8-9 úplne v pohode sa dá dať. Hej. Čiže v podstate, ja neviem, že či to je ekonomická jazda, to musia ľudia posúdiť. 8-9 kombinovaná. A môj super jazdí za 4-7, keď platím. A chod do piče. Ako môžete vidieť, priatelia, je tu čerstvý olej 13.9. Ďalší sa bude meniť až pri 398 000 kilometroch, jak sa hovorí. A jak často budeš meniť olej? Každých 15 či 30 tisíc? Každých 15. A jak odporúčajú výrobcovia? Výrobcovia odporúča každých 30, ale už pri vyšších nájazdoch je to lepšie pri 15. Hej? A olej v prevodovke každých 50-60 tisíc. Nie je teda doživotný. Nie. Airbus výbava, priatelia, je to Airbus 380 a toto by sme asi nechali na majiteľa. Jedná sa o takmer maximálnu výbavu s tým, že máme tu dvojmiestny zadný salónik VIP, s tým, že sedadlo napravo. Vieme ho odsunúť teraz, ukázať ľuďom? Vieme ho odsunúť. Tu na dverách je tlačidlo, ktoré keď stlačíte, predná sedačka sa vám začne posúvať dopredu, úplne na doraz. A zadná sedačka sa vám dá takto do ležatej pozície a môžete si vychutnávať nekonečný komfort na dlhých cestách. Aj bábiky tam môžu byť vzadu? Tuto sa vysúva táto špicatá presila týmto tlačidlom, kde si môžete vyložiť nohy. Takže potom pri tom dlhom cestovaní stačí urobiť len toto. A môžete sa voziť do lacna a, jak sa hovorí, s maximálnym komfortom. Ale ten super by bol lepší? Neviem, ako to je. No to musia ľudia posúdiť. Keď je super vlajková loď, prečo není aj v Superbe taká výbava, taký salónik, jak sa hovorí? Prečo tam tiež není taká príplatková výbava, keď aj Superb je vlajková loď? Prečo tam není tí televízory vzadu a tá konzola stredová? Ja nevím, asi by o to nemal záujem. Tí, čo kupujú Škodu, sú není na také pičovinky vychytávky, oni to nepotrebujú, oni sa chcú voziť do lacna a zmizni do piče už. Kufor má 520 litrov a aj napriek tomu, že toto je sedan, tak je tu priestoru naozaj dosť. Ako môžete vidieť, má to priestoru pomaly ako kombík, takže autičkárske reči o tom, že kombík je najlepšie a najužitkovejšie auto, tuto sa to končí.
pre 3 ľudí miesta. Povedz ešte ľuďom na záver zo pár slov k tomuto autu, na čo si majú dávať pozor pri jazdených kúskoch, keď sa rozhodnú ísť do tejto motorizácie, na čo si stával pozor ty a čomu sa majú vyvarovať. Jednoznačne treba hľadať kusy, ktoré majú preukázateľnú servisnú históriu po prvom, maximálne druhom majiteľovi. Preveriť si... Majiteľia majú byť slovenskí, či nie? Nie je to podmienka, aj moje auto mal prvý rok Nemec, takže myslím si, že to je úplne irelevantné. S tým, že treba si vždycky auto preveriť, napríklad cez Car Vertical alebo podobne. Tvoje bolo buravé, či ne? Jemne škrabance boli? Boli jemné škrabance, ale to sa všetko riešilo cez poisku, všetko je vymenené, takže... Len nasadnúť a jazdiť, jak sa hovorí. Čo sa týka ešte obstarávacej ceny, od koľko do koľko ľudia vedia kúpiť takéto presielačky? To ešte není facelift, ten sa robil od roku 2014? Áno, facelift išiel od roku 2014 s tým, že tieto predfaceliftové kusy sa pohybujú niekde od 12 000 sa dajú zohnať také horšie, Social paket? Také horšie vybavené kusy. A tá cena môže siahať až do nejakých 20-25 v prípade, že je tá motorizácia 6.3 V12. Končíme to, už nechcem o tom aute ani počuť. Priatelia, pokiaľ sa video ľúbilo, nahoď tam like, hoď tam ten like, nezabudni na odber, sleduj Instagram King Dubai. A tvoj Instagram je aký, keby ti chcú napísať ohľadne tohto auta? Matúš Adamkovič, počkaj, podjebník, jak sa to... Dobre, to tam on napíše, Matúš podjebník Adamkovič. A ja by som k tomu povedal len toľko, že už čoskoro bude Saki v Perujkáru v novom požade, takže určite nezabudni na odber, hoď tam, jak sa hovorí, like a nezabúdaj ma sledovať na Instagrame King Dubai, pretože tam budeme dávať kopec zaujímavých videí. Sú tam Audi na A8 Long, ja si kúpim super, lebo toto je drahé na servis, choď už do piče. Predstav.